Tajomný svet psích osobností. Ahojte, dnes sa budeme venovať psom. Najprv si porozprávame niečo o komunikácii, verbálnej aj neverbálnej. Potom prejdeme na výchovu psov, taktiež si povieme, prečo je dobré poznať osobnosť svojho psa a nakoniec si povieme niečo o desatoro, ako sa správne správať ku psom. Psi používajú rôzne zvuky na vyjadrenie pocitov a potrieb, napríklad štekot, zavíjanie, vrčanie alebo kňučanie. Štekot môže byť varovanie, aj radosť, upozornenie na nebezpečenstvo alebo snaha upútať pozornosť. Zavíjanie často vyjadruje osamelosť alebo túžbu po spoločnosti. Psi komunikujú aj rečou tela, napríklad postoj uší, chvosta, očí, tela a celkové správanie. Chvost hore často znamená dominanciu alebo radosť. Chvost medzi nohami zase strach. Pomalé žmurkanie môže znamenať dôveru a uvoľnenie. Taktiež je veľmi dôležitý pohľad a oči. Priame hľadenie do očí môže byť výzvou alebo aj dôverou podľa kontextu. Psi používajú tzv. Hraciu pózu. Predné laby majú natiahnuté dopredu a zadok hore. Hranie je kľúčové pre rozvoj sociálnych schopností a fyzickej kondície. Hry rozvíjajú sociálne väzby, učenie a zábavu. Napríklad aportovanie, schovávačky či hranie s inými psami pomáha budovať dôveru. Psi prejavujú náklonnosť dotykmi, olizovaním alebo pritisnutím tela. Vzájomná dôvera sa buduje postupne, vyžaduje trpezlivosť a rešpekt. Psi majú rôzne temperamenty. Od pokojného, priateľského po dominantného a nezávislého. Niektoré plemená sú známe svojou poslušnosťou, iné zase samostatnosťou. Poznáme aj poruchy správania. Časté problémy sú agresivita, separačná úzkosť, nadmerné štekanie, ničenie vecí. Príčiny môžu byť zlé zaobchádzanie, nedostatočná socializácia alebo stres. No a ako zaobchádzať cudzým psom? Tak hlavne sa nepribližovať rýchlo a nečakanie a nechať psa prísť samého. Taktiež čítať reč tela psa, ak je vystrašený alebo agresívny, je lepšie sa vyhnúť kontaktu s ním. A nikdy netlačiť psa do situácie, kde sa cíti ohrozený. Psi rozumejú ľudskému jazyku, gestám a náladám. Dokážu rozpoznať tón hlasu, niektoré slová a jednoduché povely. Psychológovia dokázali, že psi vedia vyhodnotiť ľudský pohľad a úmysel. Teraz si niečo povieme o výchove psov. Najdôležitejšie obdobie socializácie je do 3 mesiacov. Pes sa učí prijať iných psov, ľudí a rôzne situácie. Základné pravidlá, ako je rešpektovať hierarchiu, vedieť reagovať na povely. Hru využívame na pozitívne učenie, budovanie vzťahu a na zábavu. Napríklad aportovanie podporuje sústredenosť a ovládateľnosť. Avšak príliš veľa pohybu môže viesť k vyčerpaniu, k zraneniam alebo stresu. Dôležitá je rovnováha medzi aktivitou a oddychom. Ak chceme so psom cestovať, musíme pripraviť psa na cestovanie pomaly. Nech si zvykne na klietku alebo na auto a zabezpečiť dostatok vody, pravidelné prestávky a pokojné prostredie. Ak chce ísť pes von, tak prejavuje svoju túžbu pomocou štekotu, škrábania na dvere alebo netrpezlivosti. Pravidelný výbeh je dôležitý pre jeho zdravie aj pre psychiku. Ako cvičiť psa? Tak používať nejaké pochvály, pamlsky, krátke a jasné povely, opakovať ich, hlavne trpezlivosť a konzistencia je dôležitá. A čo treba rešpektovať, tak charakter psa a jeho tempo učenia, nevyvíjať tlak, netrestať fyzicky. Psi cítia emócie človeka, takže byť pokojný a láskavý. Prečo je dôležité vedieť, akú osobnosť má váš pes? Tak preto, lebo to pomáha vybrať vhodný tréning, porozumieť potrebám a správaniu psa. Podporuje lepší vzťah medzi psom a majiteľom. Poznáme viacero testov, napríklad test na temperament psa. Ten zisťuje, ako pes reaguje na nové situácie, nové zvuky a nových ľudí. Potom sociálne testy, tie hodnotia interakciu s inými psami a s inými ľuďmi. A stresové testy zisťujú, ako pes zvláda nečakané podnety. Výsledky sa rozdeľujú na typy osobnosti, napríklad dominantný, priateľský, plachý alebo nezávislý. A toto pomáha prispôsobiť výcvik a starostlivosť. Teraz si povieme niečo o desatoro, ako sa správne správať ku psom. Poznaj temperament svojho psa. Každý pes má jedinečný temperament, ktorý určuje jeho správanie a reakciu. Aby sme ho mohli správne vychovávať, mali by sme poznať, či je napríklad pokojný, hravý, alebo dominantný, či plachý, a podľa toho prispôsobiť výchovu. Slová sú najlepšia odmena. Najlepšou odmenou pre psa je pochvala slovami, napríklad dobrý pes.
Psi, podobne ako ľudia, si viac cenia uznanie a láskavé slová než fyzické odmeny či násilie. Buduj rešpekt, nie strach. Pri začiatkoch výchovy je dôležité získať u psa zdravý rešpekt. To znamená, že pes si váži svojho majiteľa a jeho pravidla. Nie, že sa ho bojí kvôli bitke alebo kriku. Premyslený a spravodlivý prístup k trestaniu. Majiteľ by si mal vopred premyslieť, aký trest dá psovi. Niektoré sučky napríklad šteniaťu mierne zatrasú za šiju ako prirodzený signál. Nikdy by sme však nemali trestať psa na základe našich emócií, ako je hnev alebo frustrácia. Socializácia je základ. Dôležité je zabezpečiť psovi dostatočnú socializáciu už od šteniaťa. Ak ju nedostane, môže sa v dospelosti správať agresívne voči cudzincom a iným zvieratám. Tréning by mal byť hrou. Každý tréning by mal byť spojený s hrou a zábavou, aby sa pes nenudil a nevyčerpal. Hravý prístup pomáha lepšiemu učeniu a buduje medzi majiteľom a psom pozitívny vzťah. Nauč psa základným povelom. Ako prvé je potrebné naučiť štenia, kde má chodiť na záchod a ako dávať najavo, že chce ísť von. Následne by mal zvládať povely ako ku mne, chodenie popri nohe. Po zvládnutí základov môžeme prejsť na ťažšie povely, napríklad sadni, láhni, ostaň či plazenie. Prevýchova neposlušného psa je možná. Ak máme neposlušného psa, najprv musíme zistiť, čo je jeho dôvod a príčiny neposlušnosti. Pes z útulku alebo z ťažšieho prostredia potrebuje viac trpezlivosti, ale prevýchova nie je nemožná. Naučme sa porozumieť psom. Je dôležité sa naučiť psí jazyk, verbálnu komunikáciu aj neverbálnu komunikáciu. Porozumenie im pomôže lepšie reagovať a vyhnúť sa konfliktom. Ako sa správať pri stretnutí s cudzým psom? Pri stretnutí s neznámym psom platia tieto pravidlá: nepozerať sa mu do očí, nepanikáriť, nekričať, hovoriť pokojne a pomaly sa vzdialovať. Ja mám skúsenosti s prevýchovou neposlušného psa a musím povedať, že keď som zistila jeho osobnosť, tak mi to veľmi dobre pomohlo a podarilo sa mi z neho vycvičiť a vychovať veľmi slušného psa. Toto bolo všetko, čo som vám chcela povedať o našich štvornohých maznáčikov. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že ste sa niečo nového naučili.